Čelovka CampGo T9 ponúka 5 režimov svietenia, 40%, 15% a 3%. Pri najnižšej intenzite svetla môže čelovka svietiť až 50 hodín. Čelovka je napájaná Li-ion batériou s kapacitou 4000 mAh a nabíjanie prebieha prostredníctvom dodaného USB kábla. Telo čelovky CampGo T9 je vyrobené z hliníkovej zliatiny a je vodotesné podľa normy IPX4. Výkon čelovky je 2000 lumenov z CRE XHP 50 LED. Z Alza Plus si teraz môžete nechať bezplatne doručiť výrobok do ktorejkoľvek z našich predajní. V prípade menších balíkov môžete využiť ktorýkoľvek Alzabox vo vašom okolí. Okrem toho má nakupovanie na Alze niekoľko výhod. Ponúkame širokú sieť Alzaboxov po celom Slovensku, doručujeme aj cez víkendy a akceptujeme rôzne spôsoby platby vrátane kryptomien. Zákaznícka linka je k dispozícii 24 hodín denne. Nájdete u nás podrobné informácie a používateľské recenzie k našim produktom.